Bertrand. Ja poď to potom, to ďalšiu. A daj im všetkým šampanské, aby sme si už všetci pripili. No akurát došli. Ja nemôžem, ja som tehotná. Ja neplačem. Vyplačem, nevidím. Čo budeš plakať? Tiež? Naplačem mi sa dosť. Ja som povedala, ja nebudem plakať, ja som sa naplakala dosť. Dosť veru, áno. A už je to tak. Už je to tak. Ten pečov idú ronivé. Sani, babá. Pri... Sani, aj tu. Dávaj mi. Áno, tam aj ja tam pôjdem. Stopkovaný si pripijeme všetci. Tak, Sani. Jak ty zúžil z autobusa? A čo si povedal? Ale, normálne vyprávať. Toto je tá kolegyna moja, tá kraslica. Ale dobre. Daj, To mám sestru, daj, aj tam lívaj. Lubu, tam mám dceru a tam mám krznátko aj dcery. Aj Ľudka je tam, kde je, že už vidím. Tam je. Marie pri nej, líva šampanské. Dobre. Môj bohatý, ty sedne, ty môj, tam mám vodičku. Imelka, Ja nemôžem šampanské, malinu. nech sa vám uvením. Máte problémy, iba penálky. Máme chlpače. No už je šampanské. Áno, môžete. Áno, nech sa páči. Pijem vodu. Áno. Takže dobrý deň, srdečne vás tu vítam na dnešnej oslave Kameliny 60. Prajeme veľa zdravia, šťastia, hodné božského Máš požehnania ľudka aj ty? a prajeme všetko najhoršie, aby ju obchádzalo. Poprosím vás podvihnúť čaše a oslavím tie Šivio. Jak ma to vie? Nogareta, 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 Šivio. Nogareta, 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 Šivio. Margaretka, Šivio. Šivio. Na zdravíčko. Na zdravíčko. No, už tam nedošlo. Ja si s vami len štrknem, ja nemôžem. Kurva, na zdravie. Deti, všetko na zdravie. Čo pijete? Ale vypijeme. Á, tak pomaly. Janko, Jako? Jak sa živá? Á, dá sa. Dá sa, ale... Happy birthday to you. krásavica moja z Viny. Taká palná. Vinianka, vinite. Ja nemôžem, ja som tehotná. Mi nedá teraz pokoj. Tam je pri Jankovi. Kalová, na zdravíčko, ja sa vidíme z toho rokov. Anita z Viny na zdravíčko. No. Ja to máš počíka tam? Áno, máš 4 vnúkov mám. Toto mám najstaršieho. A to máš to? Anitka má 3 a Kamila má 1. Anita, No, tu je jeden whisky, berte si. budeme všetci sa Všetci dávajte čo chcete. aj dôležité. Na najmä. A na Kamilka ty má porodci a na Kamila Janko a Rajka Rošanka. Evina, tam sú aj krumple risky a to. A vidíte, dajte tam prosím. Romane, Je to, idete